Táto inštitúcia, ktorá patrí medzi najvýznamnejšie hudobné inštitúcie na Slovensku, slaví významné výročie 70. rokov, za ktoré prežila veľmi významné koncerty, zožala veľmi veľa úspechov, nielen na domácej pôde, ale aj v zahraničí. Poprial by som všetkým členom orchestra, najmä veľa zdravia, či už fyzického alebo psychického, lebo naša práca je veľmi náročná, aby mali neustále radosť zo svojej práce až do vysokého veku a samozrejme veľa dobrých dirigentov a dobrej dramaturgie, príjemný publikum a nech odovzdajú všetko zo seba, čo v nich je. Ja by som chcela Slovenskej filharmonii, hlavne orchestru Slovenskej filharmonie, k jej krásnemu 70. výročiu popriať. Je to naša prvá dáma slovenskej kultúry, takže aby si tú eleganciu tej prvej dámy a tej vznešenej, elegantnej 70-ničky udržala, hlavne aby nespustila nikdy z tej kvality, ktorú má doteraz a ktorou je známa ako prvý orchester, a aby si udržala nielen tých svojich rovesníkov, 70-tníkov, ale aby k nám chodili do filharmonie aj stále tá mladšia generácia a mladší poslucháči, aby nám boli verní. Hudba je nádherná. Pri tejto príležitosti by som rád zaželal všetkým kolegom filharmonikom pevné zdravie a radosť z ďalšej práce. A pre náš orchester veľa dobrých a vynikajúcich dirigentov, ktorí by dokázali z každého koncertu urobiť udalosť. Vážení návštevníci koncertu Slovenskej filharmonie, chceli by sme vám poďakovať za váš potlesk, za vašu priazeň a za neopakovateľnú atmosféru na koncertoch. Boli by sme veľmi radi, ak by sme sa naďalej takto mohli spolu stretávať. Tešíme sa na vás. Želám Slovenskej filharmonii ďalších úspešných sezón a krásnych umeleckých zážitkov.